Ček fellas, vítajte pri ďalšom vlogu. Tento víkend máme jednu super cool pool party a rozhodli sme sa, že treba nakúpiť nejaký vhodný outfit, preto ideme pozrieť do Neon Marketu, kde sme boli aj minule a kde sa nám obilo oblečenie, ktoré tu predávali vlastne, že? Áno. No čo tu majú? OK, I can try. Kakos, môžeš si pamätať, čo si chcela? OK. No do Ríci není tu moc dneska toho na výber. Neviem, čo si zobrať. No? Neviem koľko, ale jedno. No, toto je v pohode košela, ale krátka mi je. Keby bola trošku dlhšia do faka, aby to bolo lepšie. Nikdaj znikec dneska. Za mňa. Takže toto je celkom dosť cool podnik. Aj shopping s oblečením, len je tu toho málo. Všetko sú to lokálne značky tuto v Bangalore. Čiže máš vybraté? OK. Tak ideme? Môžeš sa napapať ešte. No, ja som si tu páčil avokádový toast. Ale vyzerá to zle. Akože avokádo som nemal už veľmi, veľmi dlho, ty vole. Perfektne. Bože, koľko radosti. Sleda. Po 3 mesiacoch. Pánem Bože, ďakujem. Dobre napapaný, nakúpené. Ešte sa treba ostrihať, zajtra by mal dojsť barber k nám domov, to som teda zvedavý na túto skúsenosť. A ešte skúsim niekde niečo pohľadať pána. No, potrebujem nájsť jednu vec, tričko alebo košelu. Kokos, traffic, to je neuveriteľný problém v tomto meste. Ale tak čo čakať, keď tu je 10 miliónov ľudí, ty vole. No a idem ešte pozrieť rýchlo jeden shop s oblečením, čo vyzeral celkom cool. Dneska mi mal dojsť barber, tak sa teším, keď ma ostriha už konečne. Jo, toto je on, ale jak sa tam dostať? Z ktorej strany? Asi z druhej strany. Toto je ten shop Capsule. Ten má celkom také trošku drahšie oblečenie, hlavne na tento market v Indii. V podstate ceny jak u nás. Tričko, košele, zakilet a podobne. Kúrnik, bohužiaľ tam moc toho nemali na store. Veľa vecí majú online, ale už nestihne prísť do soboty, keďže je dneska štvrtok po obede. Čím sa mi komplikuje situácia, ale nevadí, nejak to skúsim ešte niekam zbehnúť alebo niečo vymyslieť. Cez jednu appku som si tu objednal domov pána barbera. No, toto je jeho základnička. Takto si pačím zrkadlo. Idem na to. Tu mi ukázal, nech si vyberiem nejaký strih, človeče. Ktorý? Tento. This one. Jaký štramák. Tak sme hotovo. Kokos. No v pohodičke za 7 €, že dojde k vám, trvá to 20 minút a pohoda. Toto si tu donesie. Chalám batožkou. Dosť dobrá služba. Thank you so much, sir. Thank you. Super služba. Ešte fotka. Okay. Call me my number. Yeah. Zlatý týpek. No, pokračujeme v hľadaní oblečenia na zajtra. Došli sme akurát do Phoenix Mallu. Po vyššie hodinovej ceste. Ten trafik teraz v piatok večer je extrémny. Ale, čo je super, už tu funguje aj fontánka. Yes, sir. Hezky. Je to fakt, že dosť veľký nákupak. Ale aj pekný. Samozrejme kontrola batohov. Neprejdeme. OK, thank you. No, sme späť v H&M-ku, čo je pre mňa vždycky ten najposlednejšia možnosť. Ale absolútne nič sa mi tu nelúbi, klasicky. Ten ramen vyzeral normálne, že dobre. Akože konečne normálny ramen, že by som mal po dlhej dobe. A ti tvoje udonce s tom vyzeral naložené. Keby tam boli nejaké robotnice. Chutí jak zoologická záhrada, čiže to je dobré znamenie. Ale bojím sa tohto. Tým, že som sa kedy
Čo je dneska piatok, v nedelu som jedol Trhané bravčové. a bolo mi to tak zle. Boli to krásne. Jak hodnotíš, dobre? Malinké porcie, ale dobre to bolo. Ramen, čo stal? 7 euro? 8? To tvoje? 4, 5? 5, 6? Z oblečení sme teda moc nepochodili tak, jak by sme chceli, ale podarilo sa nám uloviť ďalšiu petinku. Asi sa stal zázrak, že mi došli košele. Mali dojsť v pondelok. Ešte je otázne, či mi budú sedieť. Ne, asi všetci mi došli. Čo si? Boha, nech to je dobré, nech to sedí. To je normálne špinavé. Ty kokos, odkiaľ to nesú? Není to vôbec zlé. Čo dáš, že? Je to krátke, ale že? Není to krátke. Kúsok. Je to kúsok krátke. To bolo pokiaľ. No tak dnes dende, hranie a pool party. Počasie je také trošku, že možno bude pršať, tak uvidíme, jak sa to vyvinie. A z oblečenia nakoniec nič nevyšlo. Ozí starú košelu, čo som tu kúpil Gatce, ale aspoň jedna košela naša využitie do toto princeznej. A jedeme teda z následku k Bidurovi, kde chvíľku počulujeme a potom vyrážame na party. Hey sir, hey, good, all good. No, ten majiteľ. A môžeme ich vyraziť. Kámo, toto je čo? What the fuck is that? Okay. Come on. No fela, sme tu, trošku neskoro, ale decka si zoberie plavky, že sa chcú kúpať, no som zvedavý. A ešte má aj dneska pršať. Aďa! A teraz tu je tak prázdnejšie, ne? Ty vole, minulé to bolo narvané. Ale ľudia sa kúpu. Čo je? Ale tak oni na ten hodiny. Ja si to vôbec neužívam. Strašne nezávidím, že je 9 hodín, oni sa tam posadzovali celý oblečení, týmo, a teraz to čo budú robiť? OK, dostali sme kupón na jedlo a tak si dáme sushi. Inak viete, čo je hanba, že Camoufly nevedel, čo znamená naša vlajka, lebo na plakáte sme mali každý vlajku a on si myslel, že to je Slovinsko, ty vole. A to je Talian. No, dostali sme sushi. To sushi je naložené, fakt naložené. OK, party sa už presúva pomaly donútra, lebo už je po 10. a nemôže sa hrať vonku. Tuto prebieha jedna party a ja hrám v druhej vile. Decka, táto party zatiaľ je, že naložená, super vibe, super ľudia a extrémne sa teším na môj set. Sám som vedavý, jak to bude vyzerať. Stage je ready, let's go. Čo ti jebe. Odchádzame z tejto party, ktorá bola úžasná. Teraz ideme ešte ku kamošovi na byt. A čo ideme ďalej? A bola to super party. Díky moc, že ste to sledovali. Ak sa vám bude chcieť to posunúť ďalej, budem veľmi rád. Užívajte, vidíme sa ďalší týždeň. Majte sa krásne. Čus.